Hlas konzilia odborníkov, vedcov z iniciatívy Veda pomáha a lekárov z nemocníc je úplne jednoznačný. Sme vo veľmi vážnej situácii, keď nám denne opäť zomierajú desiatky ľudí a podľa nich sú vyhliadky katastrofické. Jediné, čo nám môže pomôcť, je sprísnenie opatrení a zrýchlenie očkovania. Žiadam všetkých zodpovedných politikov, aby nabrali odvahu a prijali rozhodnutia, ktoré sú možno nepopulárne, ale absolútne nevyhnutné na záchranu životov. Žiadam zároveň tých politikov, ktorí toto nechcú alebo nevedia podporiť, aby sa tomu aspoň nestávali na odpor. Pretože trpezlivosť a veľkorysosť lekárov v nemocniciach nie je nekonečná.